Gastrobiznis bol zasiahnutý koronakrízou a návrat do dobrých čias je ťažký. Podnikatelia v tomto segmente ekonomiky pociťovali pokles návštevnosti podnikov. Samozrejme, ako každý nejaký gastrosegment sa dotkla pandémia aj nás. Počas prvej vlny to bolo celkom dobre, fungovali sme na donáške. Druhá vlna úplne zmenila či už zmýšľanie ľudí, alebo pohľad na tú pandémiu, už tam to bolo o mnoho ťažšie. Z prieskumu iniciatívy Pomoc pre gastro vyplynulo, že až 30% prevádzok pre svoje opatrenia nemohlo otvoriť svoje zariadenia naplno. Každá pomoc, či zo strany štátu, alebo pomoc iného druhu, je pre prevádzky prínosom. V mimoriadne ťažkej situácii mnohé gastroprevádzky potrebujú spoľahlivý donáškový servis. Od mája spustila v našom meste svoju prevádzku donášková služba Volt. Ako ju vnímate? Volt je, myslím, veľmi revolučný. Je to výborná služba, kde vieme my garantovať čerstvosť jedla alebo piva, ktoré ponúkame. A Volt garantuje veľmi, respektívne, najrychlejšie doručenie, aké môže v Prešove zákazník dostať. Donášková služba Volt rozšírila tak svoje služby do ďalšej v poradí u 7. slovenskej metropoly. Rovnako ako v iných mestách, aj v Prešove chce Volt prinášať jedinečné služby pre svojich zákazníkov. Spája ľudí, ktorí sú hladní alebo majú chuť na dobré jedlo, ktorí chcú toto jedlo pripravovať a predávať, a tých, ktorí by si chceli privyrobiť rozvozom jedla. Ako ste sa dostali k tejto práci a ako vás vnímajú ľudia? No tak Voltu som sa dostal cez sociálnu sieť, keďže mi to vyskočilo v reklamách, dnes som sa na to pozrel, ma to zaujalo a dostal som sa tam veľmi jednoducho. A ľudia nás vnímajú dosť pozitívne, stále každý deň, ešte som doteraz nemal žiadnu negatívnu nejakú recenziu od ľudí alebo nejaký negatívny pohľad na nás. Volt ponúka kvalitu a rýchlosť doručenia, ktoré sú pre službu prioritou. Zákazníci si môžu objednať donášku a do 30 minút ju budú mať. Akú najväčšiu objednávku ste vy osobne doručovali? Z cenového hľadiska bola to cez 100 eur, kolo stovky to bolo. A bola to tak veľká objednávka burgerov, že sa nám to ledva dostalo do troch tašiek našich. Snáď sa už vracajú dobré časy po pandémii. I keď v Prešove vlastne dobré časy už máme. Dobré časy je naša tretia prevádzka, ktorú sme otvorali na východe Slovenska. Nachádzame sa v budove historickej sály PKO Čierny Orol a myslím si, že je to pre nás asi jedna z najkrajších prevádzok, ktorú sme na Slovensku otvorili. Na leto sme si pripravili túto terasu, ktorá sa vlastne nachádza na nadvorí PKO a môžu sa všetci naši zákazníci tešiť na čerstvé výborné pivo a letné drinky. Ponúkame viac ako 32 čapovaných piv malých remeselných pivovarov a poctivú kuchyňu. Posediť si v prevádzke či doma na terase a s donáškou služby Volt, dúfajme, aj o tom bude nadchádzajúce letné obdobie.